večer, prajem, vítam vás tu na manželkine 70-ku, z celého srdca vás tu vítam, brata Láca, všetkých, hej. A jak je to zvykom, rád za života, tak a ja som jej chcel trošku robiť radosť, skromne a isto. Takže dovolte mi, aby som ja ako manžel prvý pogratuloval a prijalil všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania jej prajem, aby sa tak držala, jak to teraz. Chvála Pánu Bohu, je všetko v poriadku a keď za čo vám takedy za čo povedala, prebačte jej. Takže od Boha jej prajem fakt zdravia, šťastia, sa páči. Deti, raz čo zať, hej. Rozprávajte. Raz čo zať a deti obdarujú zlatú reťazku. A čo tak? To poti. Zlatú reťazka by mala pamiatku. Od Petra, od mňa. Od Petra, od Zlatky, od zaťa a od deti. Od Moniky. Od Moniky, hej, od nevesty. No. Dobre. Dobre, v poriadku. Takže... Ja, na zdravie. Majo, kaď na zdravie všetkým. A prajem zdravia, šťastia, Bože požehnanie. Ano, labutka,
Так это кидайте до. Najlepsza siostra. I mam radę. Daj kamarad. Sąsiedzia. Ale poczuję się wielki wierny kamarad. Wszystko najlepsze. Wielka zdrowiska. Boże o Boże. Za mnie, za moją całą rodzinę. Ja ci powiem wszystko na lepsze. Cała szczęsna mama mnie to teraz. Ja ci powiem sedem dziesiątki. Wielka zdrowiczka, wielka szczęsna, wielka na mózgu. Ďakujeme pán Kuchar za kuňa. Zahla. Všetko mám prvé majte, mám si bolo časný, ktorá dá dávku. Pánske? Mát sa vyporá. Najlepšie. Pýde, že ešte. Pýde, že ešte. Všetko dobré, hlavne zdravíčko. No. Pomaly, pomaly, dajte ho. Ďakujeme. Počkajte, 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 počk